Dostal si niekedy pokutu za to, že si manuálne nezadával prechody hraníc so staršou kartou na tachografe Gen 2 V2? Dostal si ju pravdepodobne neprávom. Európska komisia práve potvrdila, že takéto zadávanie nie je nevyhnutné a kontrolór si dáta môže skontrolovať v prvom rade na tachografe. Rovnaká situácia sa vzťahuje aj na kontrolu 56 dní spätne. Staršie karty vydané v období august 2020 a 2023 nemajú dostatočnú kapacitu na to, aby všetky tieto dáta poňali. V takomto prípade máte dve varianty. Buď sťahujete karty vodičov zariadenými, ktoré máme napríklad na našom e-shope, alebo si robíte výtlačky 56 dní spätne. Však táto téma presahuje rozsah tohto videa a preto detailnejšie informácie nájdete na stránke www.mototak.sk v sekcii novinky v dopravy a článok najnovšie tachografy a staré karty vodičov. Dajte nám o tom vedieť v komentári, čo si o tom myslíte.